Vítajte na poľnohospodárskom družstve Liptovské Revúce, ktoré hospodári v národných parkoch Veľká Fatra a Nízke Tatry, kde sa zaoberáme výrobou ovčích výrobkov, cirka tých 18 až 20 tón ročne. Asi pred 4 alebo 5 rokmi sme sa stali členmi Masky Dolný Liptov a tým sme sa aj chceli zapojiť tým projektom čerpania financií, tak sme sa rozhodli, že nám treba mliekarenskú výrobu troška spestriť a hlavne, aby sme sa dostali aj bližšie k spotrebiteľom. A za tým účelom sme sa rozhodli, že zakúpime bákovú baličku na všetky výrobky. Vyrábame asi 14 alebo 15 výrobkov, celkové, či je to hrudkový údený a oštiepky, pareničky, jogurty. Takže tá balička, jej využiteľnosť je na maxime. Aby sme sa dostali k spotrebiteľovi, bolo nám treba nové chladiarenské auto. Už sme mali staré, ktoré už by možno ani nespĺňalo tie podmienky technické, takže rozvážame si výrobky v rámci Liptova. Vozíme aj na Bratislavu. Museli sme mať chladiarenské auto na ten rozvoz, ináč by to nebolo možné rozvážať v letnom období po tých predajniach. Reakcia je dobrá, keďže viac menej celú svoju produkciu, čo si vyrobíme, si predáme bez ďalšieho spracovania. Keď sme začali spoluprácu s Mas Dolný Liptov, tak som nepredpokladala, že tam bude toľko aktivít, či už akcie s deťmi, alebo pre remeselníkov. A ja som ostala milo prekvapená. Môžem povedať, že klobúk dolu tým dievčatám a tým pracovníkom, ktorí nám pomáhajú, aby sme nejaké tie financie vôbec mohli dostať.